Takže čaute, čaute. Chcem ťa pozvať na jednu super vec. Bude to strašne mega, určite príď. Je pripravený určitý veľmi dobrý program, kde tužíme, aby Pán Boh bol medzi nami, kde tužíme po jeho prítomnosti, kde tužíme ho chváliť spolu ako Boží ľud. A toto všetko bude 30. júna v Evanjeliskom kostole v Liptovskom Hrádku o 4. po obede. Tak môžeš prísť a môžeš aj priviesť nejakých ľudí, ktorých budeš chcieť. A si vítaný.